Dobrý deň, vitajte aj dnes v Lidl cukrárni. Spoločne si upečíme túto obľúbenú sviatočnú pochúčku, grilášky s orechmi. Začneme prípravou karamelu. Cukor nasypeme do hrnca a rozpustíme na karamel. Odporúčam vám použiť hrniec s vyšším dnom, zmes počas prípravy na pení. Do hotového karamelu po kúskoch pridávame maslo. Do zmesi pridáme soľ a sladené kondenzované mlieko. Sladené kondenzované mlieko musí mať izbovú teplotu, studené by sa v karameli zrazilo. Zmes necháme približne 5 minút prevariť. Nakoniec do karamelu prisypeme mleté a sekané vlašské orechy. Poriadne zamiešame a odstavíme z ohňa. Takto pripravený karamel necháme mierne vychladnúť. Trvá to približne 3 minútky. Budeme potrebovať 3 tortové oblátky. Na prvú oblátku navrstvíme polovicu zmesi. Karamel sa snažíme rozotrieť až ku okrajom. Zaťažíme ďalšou oblátkou a popritláčame. Pokračujeme s vyšným karamelom. Karamel opäť rozotrieme až ku okrajom. Zaťažíme poslednou oblátkou a pritlačíme. Griláž sme zaťaženú ťažkým plechom nechali odstáť cez noc v chladničke. Teraz ju môžeme nakrájať, najlepšie je na to použiť nožík namočený v horúcej vode. Najskôr zrežeme okraje. Keď máme zrezané okraje, môžeme griláž nakrájať na kúsky. Takto nakrájané grilášky môžeme rovno podávať všetkým šibačom. Veselú veľkú noc a dobrú chuť! Prihláste sa na odber nášho YouTube kanálu, nájdete tam tento a ďalšie skvelé recepty.